teraz spada dole. Vyplávali nám hore ľahšie kamene. Lebo tu máš tri lobity, boli vedúce z kamene pre prvohory, a lobity boli pre druhohory. Ešte niečo, co je hodne barevné. Salamander. Uvidíte salamandra? Fialový máš ametist. Áno, do toho, hej, áno. Malokarpatský banícky spolok Pezinok zorganizoval aj tento rok v lokalite Antimónovej Štvolne detskú banícku akadémiu, ktorá nesie meno doktora Dušana Vilíma. Je to krásna spomienka na Dušana, ktorý to prakticky zahájil a bol autorom tejto akadémie. Čo sa týka tejto banickej akadémie, není to stereotyp, že máme súťaže furty isté, ale obmenáme to. Tohoto roku sme tu mali nové. Tento rok sme mali pripravený 12 stanovíš, prišla nám vypomôcť Prírodovedecká fakulta Univerzity Komenského, prišla nám pomoc Pernecké ONE a ďalší sympatizanti Malokarpatského banického spolku. A bolo tu viac ako 150 detí, ktorým sa akcia veľmi páčila, mohli si vyrižovať zlato, vyťukať ako vždy drahé kamene a dokonca si tohto roku zalievali do stádry amonity. Deň plný rôznych aktivít, hlavne tých baníckych, si deti, ktoré prišli, skutočne užili. Rižovanie zlata a tá baňa. A ešte to kopanie tých zlatých nugetiek. Mne sa najviac páčila baňa. Iba baňa? Iba. No, aj viacero, všetky sa mi páčili. Mne sa páčilo najviac... baňa a všetko. Tiež bavila tá baňa a to rižovanie. A mne sa asi najviac páčilo to rižovanie zlata a kopanie tých polodrahokomov. Mne sa najviac páčilo to rižovanie zlata a baňa. Viac z atmosféry 6. ročníka Detskej banickej akadémie doktora Dušana Vilíma si môžete ešte pozrieť v závere relácie v rubrike Bez komentára.